Férové obklady máme, ľahká montáž, zvládneme to sami. Nízka váha je výhoda. Z prírodného materiálu sú unikátne na pohľad pravé. Dvomyselný systém má to. Finálny vzhľad fasády, krásny dom, čo každý závidí a vie, ako to robiť. Svojpomocne to zvládneme, jednoduchosť v každom kúsku. Domov bude žiariť nový. Anky ukáže cestu, ako na to bez stresu. Krásne plochy plní naše sny. Finálny vzhľad fasády, krásny dom, čo každý závidí a vie, ako to robiť. Svojpomocne to zvládneme, jednoduchosť v každom kúsku. Domov bude žiariť nový. On ti ukáže cestu, ako na to bez stresu. Krásne plochy plní naše sny. Vlad fasády, krásny dom, čo každý závidí a vie, ako to robiť.